Ahojte všetci, vytajte u dnešného ďalšieho nového videa z Rida Hunter Call of the Wild. Ja som na mape Emerald Coast, kde momentálne začínam s grindom na líšku Great Vana. Rozhodol som sa teda na... pre túto mapu, teda, ale určite to bude ťažké. Ja som si novú mapu nekúpil, pretože sa mi ani nepáči. Jednak a vlastne tam ani zvieratá nie sú zaujímavé, keďže ja nelovím vtáky a jediného vtáka, čo budem loviť, tak to bude ten bažant, ale to určite na nejakej inej mape. Takže poďme k, teda k tejto líške, začnem asi touto sedmičkou samozrejme a osmička, mytická, tu som ju videl, tá je ďaleko nejakých 300 metrov ale ešte niečo iné tu nie je už asi nie ten sambar a tá líška má vlastne tú istú zónu vlastne v ten istý čas takže vždy sa tie líšky nejak zamocujú medzi tie sambary OK poďme potvrdzovať lebo je to ťažké vlastne keďže táto mapa je dosť veľká tak ako každá iná, okrem tej najnovšej, ktorá vlastne vyšla. Tá je malá, ale ja som sa rozhodol teda pre Emerald Coast. Bude musieť navštíviť úplne každé jedno jazero, ktoré je na tejto mape 1240, to je pekné. Ten Diamond je 14, OK. Aj nejaké tie drobné. Ako ma vonka jazyk. A toto som si všimol, že aj tie lozy vy, e, losy vlastne vyplazujú jazyk na mňa, <laughs> ako pijú vodu, ale aj agresívny great fan los, ktorého som naposledy ulovil, tak aj ten párkrát vyplazil jazyk. Takže neviem, čo to majú za zvyk, nový. Ale dobre, tento momentálne pil. Ďalšie jazero som navštívil a... Mám tu opäť stádo samozrejme týchto sambarov. Máme nejaký štvorkový. Ako ja som za, aj keby sa mi objavil nejaký peťkový sambar, diamantový. OK, beriem. Určite by som ho nenechal len tak. Ale momentálne lovím teda tie líšky. Dobre, nejaké líšky tu budú. Sambar, líška, peťka. 6 -ka samec, tam je peťka ďalšia samica. No, tak niečo si stadial, to vyberiem určite. Ty kokozale, tých líšok tu akože je. To treba uznať. Akože tie líšky sú skoro na každom jazere. Takže to bude asi prúser a ešte vlastne ani neviem, že ako ich mám loviť, či vlastne všetkých samcov alebo len tam budem strieľať samcov, kde sú vlastne aj samice s nimi. Takže neviem. Zatiaľ budem asi len takto strieľať, kde je samec a nejaká tá samica a budem v to dúfať, aby sa nový samec teda objavil pri tej samici. No takže držte palce, ak by to šlo tak ako si to predstavujem. Dobre. Samice nechám. A toto je, no to je šeskový, tak tohto ešte beriem. Dobre, tak som zvedavý na tomto jazere, či sa mi tu nejaký nový samec vôbec spavne, alebo nie. Pretože som vystrieľal všetkých samcov. No a ak by som natrafil na nejakú trojku, alebo budem to brať asi tak, že o 4 dole, Samcov nebudem strieľať Iba hore, čiže 5,6,7,8,9 Legendár, hej, a Snáď to nejako urýchlím a dojde ten Great One Čo najrýchlejšie V každom prípade Ja vlastne nemám ešte ani Jednu jedinú líšku V nejakej farbe, takže Dúfam, že sa mi to v dnešnom videu podarí Štvorkový samec, ale je tam asi len sám, takže toho asi nechám. Áno, toto je tu ďalšie stádo. Sambar, je tam líška štvorka. To je ďalšia štvorka samica. Toto je čo? Ty kokos, tak toto je líška. Len to mi nevravte, že je to albín. Svieti veľmi, ale môže to byť... Nie, toto bude určite Albin. Ty kokos, tak ja mám ale šťastie. Akurát tu rozprávam, že nemám vlastne ani jednu jedinú líšku vo vzácnej farbe srsti. Čo je u tejto líšky vlastne albín, melanistická líška a moja vysnívaná strakata. Ak si strelím ešte aj túto štvorku, Straka tu by som akože veľmi chcel uloviť. O nej už básnim akože dosť dlho. A, no tak tu ešte pečkový, tak ešte poď aj ty. No tak neviem, či si to dostal, akurát som ťa tak pekne vyplašil, nevadí. Skúsim si ťa dostrieľať, určite spomalíš. No, spomal, spomal. Kam utekáš do čerta s tebou? OK, vydrž. Vydrž. No a nič vedľa. Počkaj. Dobre, ľudia, dostal to, je to tam. OK, nula, padol. Takže si počkáme, teda tohto albinového, teda na túto albinovú samicu. Keďže to bola samica, začal si prebiem. Dobre, doplávala a už mi tu niečo vrčí, niečo agresívne. Albín, je to ľudia albín. Chcel som si to pozrieť, ale neviem čo na mňa ide, či klokan, kengura, či krokodíl, ale je to táto samica agresívna a nemá to zmysel ťa strieľať, takže... Odíď, staďalo to čo najďalej. OK. Idem si ešte popotvrdzovať tie dve ďalšie líšky. A škoda, že som si nemohol pozrieť zblízka tú albinovú líšku, že som to hneď vyklikol ale uloženú ju, ju, mám a toto je chrbtica 229 metrov. No a tá tretia líška ušla niekam hore, to viem, ale neviem kde. Takže si ju vystopujem, už ťa vidím. Tak sa mi ukáž. 392 metrov, krása. Schytala to ľavá zadná noha. OK, kosť. Beriem, idem na ďalšie jazero a som zvedavý, čo ma čaká tam. Dobre, sambar, samozrejme. Nejaká líška, štvorková samica. Peťka! Sambar Peťkový. Pekne. Štvorka. Tam ďalej ešte podľa mňa niečo bude, ale idem si podať tohto Peťkového sambara. Aj keď si myslím, že to bude troll, pretože on má hodnotenie asi na to diamanta. Teraz neviem, či 160 dačo, alebo 170 dačo. A nemá až také vysoké hodnotenie. Ale skúsim to risknúť. OK. Je to sedmička kategória, takže s Arzinou som ho strelil. No tak ja som len na toto ľudia zvedavý, či to bude diamant alebo troll. A je to troll Crucifix 164 a 166 mu treba na to diamanta. Necelé dva bodíky mu chýbali Crucifix a toto je už tretí sambar, čo som mal peťkového a boli to všetci trolovia. Nevadí, nič sa nedá robiť, idem opäť na líšky. Je tu také celkom dobré jazero s dobrým výhľadom. Je tam nejaká líška, ale neviem ju zameriať, pretože mi tam bráni ten sambar no, ísť nejako na bok. Alebo tá líška by mohla vybehnúť. Dobre, poď, poď, poď. Čiže je to samica. Hm, tak to si mi veľa nepomohla. Ale toto jazero je celkom dosť veľké. Čo je to? Peťková samica nejakého samca potrebujem, riadne veľkého zatiaľ sú tu len samice akože tých samcov som tu ani veľa nestretol čo je toto, dvojková? šestkový samec, trojkový no tak akože toho trojkového určite nechám toho strieľať nebudem takže si podám toho šestkového 6 až 12 kil, či 8, OK No, takto som si myslel, že to ani nedostal. <laughs> ale našťastie to dostal dobre. A padol. Na sa k nemu teraz dostajem čo najrychlejšie. Dobre. Takže nejak zázrakom padol do vody. Peťka. Peťka. Tak tohto peťkového by som aj mohol streliť, ale asi ho nebudem strieľať. Po prípade, keď tak, tak viem, kde je. Teraz neviem, kde je tá šeska. Aha, už ťa vidím. Počkaj, počkaj, neplávaj mi ďalej. Nie, že mi odplávaš. Dobre, čiže do krku to dostala. Ty kokos, na 240 metrov. <laughs> OK, super. Takže, vás tu asi nechám. Teda, tak som sa rozhodol. Ďalšie líšky tu nie sú. Môžem ísť na ďalšie jazero, ktoré je tu. Toto je čo? Nejaká divná farba. Čo tu ešte je? Toto je nejaká divná farba, ale nejaká bledá. A toto je zase melanistik. <laughs> Neviem, či toto je nejaký strakatý sambar, samica. A tamto je nejaký sambar, melanistický samec, alebo čo? Neviem, netuším. Ale strelím tú sedmičku, či čo to tam bolo. Tú líšku a samozrejme šeskovú líšku. Tu sú daniele, to ma nezaujíma. Daniele budem loviť na mape Varoa. Lenže táto líška je za skalou tam. Tak to je na figu. Takže asi si podám najskôr tú šesku. Snáď ma bude počúta sedmička a ak sa tam naťahuje. No, tak toto je pekné. Tak, ešte sa vystri. Ha, pekne, pekne. OK. Prebijem si samozrejme. Ak by došlo k prestrelke. Dobre. Tak táto líška zaliahla. A čo táto sedmička? Kde je? No poď von. Choď hore na kopec. No choď, choď, choď. Nezastavuj sa. A teraz by si sa mohla zastaviť. Len nech mi ten sambar tam nevbehne. No tak toto, m, dobre. Dostala to, ale nie je najlepšie. To bude asi len nejaké škrabnutie. V každom prípade tam zaľahla. A kde je tá v tej čudnej farbe? Ale to bude asi klasická nejaká bežná farba. Po prípade, keď si myslíte, že to je niečo zácne, tak mi napíšte. Ale myslím si, že je to niečo také klasické v bežnej farbe. Dobre, pľúco, OK. Toto je, to je tá ďalšia líška, to bude tá samica. OK, ďalšie jazero. Sú tu nejaké stopy, líštie až 8 kg počkaj dvojka, no tak toto určite nebudem strieľať to je úplne malý samec a počkaj počkaj ľudia toto je no snad to je strakatá líška no keď si pozriem tú druhú líšku vedľa tak tá je akože taká dosť tmavá alebo že by to bola albinová, ale to si nemyslím. Aj tu som označil teda nejakú zónu. Tak snáď sa mi podarilo vysnívať si vytúženú líšku, strakatú, ja si myslím, že je to strakatá líška. Má červený chvost aj hlavu, takže... No jasné, ľudia, toto je rozhodne strakatá líška. Yes, tak konečne som sa dočkal. Ale ja si myslím, že keby nevyšla tá líška ako Great One, no, tak ešte ju ani nestrelím. Počkaj, počkaj, počkaj. Keby nevyšla tá nová aktualizácia, tak tie líšky tu ani nemám. Podľa mňa, pretože za radom Albinovú líšku a Strakatu. OK, mám ťa, super. To je nejaké čudné. A viem, že na tejto mape som už strieľal tie líšky, a rozhodne som tu tie líšky nemal, takže podľa mňa po novej aktualizácii vyšli vlastne, pribudli mi na túto mapu vlastne tieto líšky. A je to tam piebalt, straka tá líška, no tak ľudia, toto je nádhera. Takže konečne splnený sen, tak toto je ešte krajšie ako tá albinová líška. Tak toto je nádhera, také chuňaté, krásne, pecka. Tak tomuto som sa teraz akože maximálne potešil. Takže za mňa mám dneska ulovených dvoch Greatvanov <laughs> v úvodzovkách. Ja som s nimi maximálne spokojný a myslím si, že pre dnes je to všetko. Budem pokračovať ďalej, takže majte sa pekne. Čaute.